Tvorbu a dielo Juraja Kubánku sme v Kapure sledovali už počas jeho života pri jeho jubileách, aj vďaka občianskemu združeniu Kubánkov sen, ktorý založil bývalý tanečník Sľuku Alexander Naď. Nakrútili sme aj časť z kompozície Oravský orly Goralská trojka pri príležitosti jeho 80. narodenín v kaštieli v Rusovciach so seniormi Sľuku. Kultúra to je fenomén, bez ktorého sa nedá žiť, tak ako človek nemôže žiť bez chleba. Kultúra, národná kultúra, tá prezentuje vlastne svojbytnosť určitej spoločnosti, teda každého národa. To, čím sa tá spoločnosť od iných spoločností odlišuje. Na druhej strane však kultúra je fenomén, ktorý jednotlivé kultúry týchto spoločností spája. V Slovenskom národnom divadle v Bratislave sme oslávili 90. narodeniny Juraja Kubánku spolu s folklórnou skupinou Sliačanka z Liptovských Sliačov, kde prežil svoje detstvo. Juraj Kubánka dostal už v prvopočiatkoch dôležitý základ od svojej matky Bronislavy, učiteľky a nestorky vo folklórnom hnutí, zakladateľky detského súboru v Troch Liptovských Sliačoch. Tu niekde vznikli zárodky jeho vzťahu k ľudovému tancu. Počas štúdia bol so svojou skupinou Odzemkári jedným z rozhodujúcich činiteľov, ktorý rozhodol o umeleckom smerovaní súboru Lúčnica. Neskôr, 24. októbra 1949, prešiel do Sľuku, kde pôsobil až do odchodu do dôchodku v roku 1993 ako tanečník, choreograf a umelecký vedúci. Ľudský život spočíva v tom, čo človek pre druhých vykoná. Žiaľ, v tých istých priestoroch sme sa s ním navždy rozlúčili na smútočnom ceremoniáli, keď nás v lete 2021 navždy opustil. Čo ste ma poznali, že ste ma vždy s láskou do srdca. My z Liptovských Sliačov, folkloristi aj bežní občania, spomíname na pána Kubánku vždy s úctou, s radosťou na tie chvíle, ktoré sme s ním prežili, keď bol aj v rodnej obci, kde prežil svoje detstvo a ranú mladosť. A to hlavne preto, že to bol človek milý, dobrý, mali sme ho radi, vedel nás zabaviť, vedel nám porozprávať staré príhody, skúsenosti, vedel históriu celej obce, spomínal si na jednotlivých ľudí a my ako mladí sme ho veľmi radi počúvali a vlastne sme sa aj učili trochu od neho. A vážili sme si ho, aj vážime si ho. Budeme si ho vážiť. 15-ročný chlapec, keď som prišiel do Sľuku, sa Ďuso Kubánka stal môjim druhým otcom. V tom čase zobral môj vlastný a on ma zobral do tej svojej krásnej Simky. Ukázal mi Bratislavu, zobral do cukrárne, do kina a potom som od neho nasával. Je to môj idol, je to moja studnica múdrosti, studnica invencie a istým spôsobom aj priateľ. Juraja Kubánku sme si pripomenuli aj pri odhalení jeho sochy na Ondrejovskom cintoríne v Bratislave. Autorom je renomovaný sochár Ján Ťapák, bývalý tanečník Lúčnice. Neviem, či to bola vtedy pre mňa šťastná udalosť alebo smutná udalosť, ale každopádne viem, že to bola udalosť veľmi významná. A ja v pokore som ju prijal a bol som tým veľmi poctený. Celý ten vývoj stretnutí a odlúčení aj s mojím otcom, aj s mojou maminou v živote, keď spolu tvorili a pracovali v Sľuku, to všetko sa mi objavovalo v mysli
A tak som si povedal, že aké je to úžasné, že som dostal túto príležitosť. No a potom vlastne prišla tá ďalšia fáza, kedy som škicoval, kedy som začal modelovať. Tam mi veľmi pomohlo, že som čosi odtancoval tiež. A dúfam, že teda to aj tak bude pôsobiť a bude to ľudí oslovovať minimálne tak, ako oslovovali tance Juraja Kubánku, že im to pripomenie ten pohyb a tú krásu, ktorú vytvoril. Bol jedinečný, úžasný. Ako si pripomenúť výnimočného umelca pri jeho nedožitých 95 narodeninách, ak nie tancom a predstavením, v ktorom je zakomponovaný celý jeho život. Ten v predstavení Nesmrteľný tanečník v podaní Pulsu v októbri minulého roka v Zrkadlovom háji Bratislave stvárnil jeho žiak Jaroslav Moravčík. V tom čase som často spolupracoval s Pulsom, s Podukelským ľudovým umeleckým súborom. Zavolal som Jurkovi Švantnerovi, riaditeľovi tohto telesa a samozrejme v prvom rade Julkovi Selčanovi, dirigentovi, s ktorým som mal obrovské a veľmi dobré skúsenosti ako s hudobným skladateľom. Či by sme sa do toho nepustili. Oni samozrejme, keď počuli meno Juraj Kubánka, okamžite na to prikývli. Stretli sme sa u mňa v domčeku v Rusovciach. Prišiel majstro, porozprával nám to ešte raz všetkým a hneď sme si tľapli. Juraj Kubánka, nesmrteľný tanečník, ale teda hlavne choreograf, aj režisér, legenda, ktorá ja si myslím je nedocenená tu na Slovensku, ale aj vo svete. Vymyslel to tu všetko pre nás, ako sa má robiť ten folklór, ako ho štilizovať, ako ho spracovávať, ako robiť príbehov, tance a krásne choreografie. Jedného dňa ma so Šankom Naďom zavolali na jednu fazuľovicu do Dobrej Čardy. Také priateľské stretnutie a tam majster Kubánka povedal, že nosí v hlave možno 30 rokov projekt, ktorý by rád ešte spravil a že teda si myslí, že ja to dokážem a že jediný som asi, ktorý by to ešte dokázal spracovávať podľa tých jeho predstav. Nesmrteľný tanečník je trošku o Jurajovi Kubánkovi, ale je to venované aj všetkým profesionálnym tanečníkom, hudobníkom, spevákom a umelcom, čo sa pohybujú. A možno nie len vo folklóre, ale vo všetkých umeleckých žánroch. On mal vo zvyku také hovoriť, že ten folklór náš je taký diamant, ktorý treba brúsiť a cizelovať a vylepšovať a leštiť. Tá hlavná myšlienka toho nesmrteľného tanečníka je práve v tom krásna, že nikdy nezomrie ten, čo zomrie na krásu. Pri jej večnom objavovaní a jej hľadaní. A to Kubánka celý život robil.